Takže dnes 11.2. idem si zasiať tieto papriky. Všetko, čo tu mám nachystané, to sú všetko do skleníka. Takto som si nachystala a polepila. Je to doza s koláčov. Tak to využijeme. Semienok mám z každej odrody 8. Takže takto si to každú tú odrodu tu tam je jedno dole, ale nevadí. Takže osem. Ďalej bude 8. Je to veľa, 8, ale nie každý môže zísť. Paprika dlhšie schádza, tak treba to čím skôr. Tuto mám prvýkrát Ingrid, uvidím, aká bude. Chcela som vyskúšať aj tieto tmavé. No, ďalej. Nová. Tá bola dobrá minulý rok. Som ju mala. To mi chutila. To je taká podobná ako PCR, ale myslím, že má hrubšie steny. Takže aj tých 8. Koľko ich tam mám? 2, 4, 6, 7. Či? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 je 7. Aha, toto je ešte 8. Takže 8. Kubista. Tu pestujem stále. Toto je jediná hybridná. Ostatné mám semienka aj z vlastných. Ale tieto sú ešte kupované. Jedine z kubisty nezbieram semienka. Že sa to nemá. 2, 4, 6, 8. A posledná je PCR-ka. Tu mám tiež rada tá trocha štipka. Tak. No. Nie je to úplne presne rozložené, ale to nevadí. To môže byť. No a teraz tu mám hlinu. A pekne si to takto zakryjem. Lyžičke. No. A ešte polejem. Tak toto mám napísané, aké odrody. To je všetko.